Ahojte ľudia, dneska si idem zahrať proste to mimino, čo je v žltom, takže, ale není teraz v žltom, je nejaký pirát. Ja ho idem dať spať a prečítam mu rozprávku. Trošku snad nebude diabolský, ale tu má, že ja mu prečítam nejakú rozprávku. Nejaká mačka tu je. Ja mu zase idem prečítať nejakú túto. To sa nedá zebrať, no tak spí. Si normálny? Serem. Zase si otevřel. Ja si idem láhnuť. Je tá mačka, potom zberám. A ja už idem spať. Oj. Už zaspávame. A zase ďalší deň bude. Takže ďalší deň zase. Nesnášam v tomto, keď sú tie reklamy. Proste ja to nemám rada, tie reklamy. Všade sú iba tie reklamy. Takže si musíme tu počkať na tú reklamu. A hej, ona je dlhá, ja ju nechcem. Ne. Konečne. No a ježiš, nejaký totok. No, takže asi ideme pozrieť na to malého spratka. Takže kde si? Nej si tu. Dobre, zase ho musíme ísť nájsť. Proste však tu ne... Kde je? No už tu máme mliečko, ale... Kde je? Hej, ty nemôžeš pozerať telku. Vypadni z tej telky. Ukáž, dám si krmený. Tiež krmení. Dáme mu mlieko. Hej! Ne. On nás tu zamkel. On nás tu zamkel. Tak. To znamená, že zase tu budeme musieť hľadať kľúč. No. Môže byť tu v party ten kľúč. Toto nikde nie. Tak. On to tu celé zavrel. On si zobral to mlieko, či čo robí? No tak to je asi trochu komplikované. No, tak. Že? Urobil si svoju sílu, že? Jeden. Fuj. A ja si te dám pekne sem pri plenke, teraz mi neutečeš. Hop. Poď sem. Ja musím dať tam naozaj. No musím. Ide takto. Idem pozor.
zase jde takhle. Povedzte, ľudá. Ne. Kam ideš? To vidím. A tam bude. Doma jdu kam. Planička. A nemal som náhodou zobrať ten dedek. Teraz bude dábelné. Myslela som si. A není. No, trošičku tá kuchyňa. To rýchlo musím zobrať, kde to je. Tu je ten dudel. On sa ešte nedá. No a teraz čo budeme robiť? Asi spať. Potom budeš musieť potrebovať ten To sa na mňa tak kúkaš. Ideme do postele. Tu, na. Chceš rozprávku? Dobre. A budeme tichučko. When the rabbit came to visit, the prince said time to play. But his big red eyes scared her, and she didn't want to stay. Quickly towards the exit, the tiny rabbit hopped. The prince ran right behind her and screamed she must be stopped. Bože, ja som sa ho takla. Co zase chceš? Púsiačky. Tak robíš strach. Chceš toto? Co chceš? A dosť. Aj tak. Na to moc. Co furt to ti budem to čítať. Zas? Dole to zrieť. Ja tu nevidím nič. To je naozaj. Ľudia,
proste